mal. Ozaj. Ne. Tak ale, už to mohlo byť. Idem. No, jak som ma zavolal. Dobre, na komunikatívny rozhovor. Jeden a druhý hlavne volajú taxík a ešte nejde... Počkaj, ešte one. Taxík je pod... Nie. Oň! Pôjdeš spať, nie? Rodriguez! Ty. Ne! Verko. Oň! On je jak dievčatko ze zápalkami. Vymrznuté chleb. Komu ideš volať? Komu voláš? Počkaj, komu voláš? Detkovi a Jove. Teraz voláš komu? Ajo, batihaj! Chcem mu vidieť tehotnú špatnú. Ne, nie, ona vo mne zbudzuje inštinkt. Zdrogované dieťa to bude. Výpad plána. Môže hneď zavrieť do ostravu, keď si to náleží. Jak sa tam leží, ty je to teplé za zem? Po piči, po piči. Ozaj, super, už je leto, konečne, že ty by keď takto... Áno. Nemohli. Nie, cítim to. A keď sme tu kurvu vtedy stretli. Hej, o čo? To každý nevidím. Dobre, no dobre. Ty a ty, počúvajte mňa teraz. Chalani, kde je kobra? One, Tu. ty, poď sem, ty sa musíš sústrediť na mňa. Poď sem. Tak ale môžeme to robiť aj za chodu, nie? Nie. Nie, ne, on. Tak ale tak... On nejde nikam, Nevolal nikoho. Poď sem. No. Nie, poď sem. One, ja ti poviem príbeh. Kobri si zavoláš taxík, prikopila, hotovo. Ja už neviem, aký to bol príbeh, ale raz poviem. Kobre sa dajú hrať automaty, tam sú? Čo ja viem. Ty čo chceš za to? Chod do piče. Pod do kobry, keď tam je hen ten debilko, tak mi ho Ktorý? môžete vyviezť ven. Počkaj, ktorý debil? Však čo mi zobrať týmto? Bránko. Ne, to sa chce riešiť násilím po proste, ja nebudem riešiť. No? Však to som videl, vy ste dobre to veci. Stratil som kartu, on ho našiel. Tam mi laškoval telefónom zoznáme, víš, a všelijaké mená som našiel. Hej, teraz vy môžete kopnúť do vajíček, ja to... To sa mi nebude. Nie. A on je čudný dosť, taký policajt. Poď ideme. Nikam, ja nejdem. Na schody, tam je lepšie. Nie, ja budem dôležať, Nie, poď pred kobu, jasné. Dobre, idem. Ale nepúšťaj ma! Pred kamerou policajnú popič. Dobre. Ne, Rodriguez. Tevu proste pôjdem na konec sveta, tam je A30, ale tá len